Tam, kde klesajú západné výbežky a stráne Dubníckych pahorkov, kde vlnitá sprašová zemina ovenčuje tok údolia pretekaným Parížským potokom a bujné porasty flóry splývajú s horizontom belasého blankitu, rozprestiera sa vo svojej plnej šírke malebná obec Jasová. Obec administratívne patrí do Nitrianskej župy a okresu Nové Zámky. Jej katastrálne územie s rozlohou 1992,9 hektára susedí s katastrami obcí Dubník, Dvory nad Žitavou, Semerovo, Kolta, Farná a Veľké Ľudince. Obec má aktuálne 1143 obyvateľov. Celá obec leží na pahorkatine, pričom z hľadiska využívania územia ide predovšetkým o poľnohospodársky typ krajiny. Posledné výskumy značne zmenili náhľad na históriu obce, ktorá je oveľa staršieho založenia, ako sa predpokladalo. Prví obyvatelia obce, ktorým tu dovolili usadiť sa, bola časť členov z kmeňa Niek, vedeného jedným zo 7 maďarských náčelníkov, ktorí sem prišli v čase záboru vlasti starými Maďarmi. Táto história obce je jedinečná, dokonca aj z hľadiska celého Uhorska. Niekovia sa tu usadili okolo roku 1000 a možno aj skôr. So šírením kresťanského náboženstva súvisí prvá písomná zmienka o dnešnej obci Jasová, ktorá pochádza z roku 1210, kde je zapísaná ako Niek spolu so Semerovom a Mária Čaládom. Bol významnou obcou, keďže tu stál kostolík a tak sa odtiaľ šírilo kresťanstvo. Dokonca bol ústredným osídlením tzv. Zeme Niekov. Avšak rok 1241 všetkému urobil koniec, keď do Uhorska vtrhli mimoriadne krutí Tatári. Osídlenie s kostolíkom zaniklo úplne, ani okolie nebolo ušetrené. Po odchode Tatárov sa obec v roku 1242 dostala na kratší čas do majetku cirkvi a tá ju postupne osídlovala členmi z nomádskeho kmeňa Jasov. Pochádzali zo stepných oblastí nad Kaukazom. Aj potom sa obec naďalej spomínala pod názvom Niek. Až v roku 1431 sa objavuje pod názvom Jasfalu. To už bola majetkom rodu Čúziovcov. Potvrdzuje to listina z roku 1434, kde sa spomína Tikerešniek aliter Jasfalu, čiže Tikerešniek, dedina Jasov. Neskôr už vystupuje iba pod názvom Jasfalu. Ďalšie ťažké obdobie jej obyvatelia zakúsili v roku 1552, keď dolnú časť Uhorska okupovali nemilosrdní Turci. V archíve komárňanskej stolice sa uvádza, že tu bolo len 10 domov, keďže dedina bola zničená Turkami. Obec po tureckom pustošivom nájazde v roku 1562 však zanikla úplne, ale v zozname tureckých vyberačov daní z roku 1570 sa znova objavuje ako Jasfalu, kde je zapísaných 30 domov. V tomto čase sa rozširuje počet tunajších šlachtických majiteľov, ktorí boli z časti príbuzní s Čúziovcami. V komárňanskej stolici na začiatku 18. storočia získal rozsiahle majetky barón František Sluha, kráľovský dôverník, ktorý viacero okolitých dedín dosídlil hlavne Slovákmi, menej Moravanmi a Nemcami zo susedných, ale aj vzdialenejších stolíc na severe Uhorska. Opätovné osídlovanie spustnutých obcí bolo veľmi dôležité, lebo by z nich zemepán inak logicky nemal žiadny úžitok. Navyše aj kvôli tomu ich od kráľa dostával do majetku. Takže aj tým významne ovplyvnil ďalšiu históriu Jasovej, keď sa tu z väčšej časti usídlilo nové obyvateľstvo, z veľkej časti Slováci. Tento fakt dokazujú súpisy obyvateľov z tohto obdobia. Po osídlení boli Slováci rímskokatolíckeho náboženského vyznania a znovu tu bola zriadená rímskokatolícka farnosť. Tak je tomu dodnes. Tunajšia rímskokatolícka farnosť bola založená v roku 1737. Budova fary z prvej polovice 18. storočia bola jednou z najstarších budov v obci.
Viacerými prestavbami, naposledy v rokoch 1933 a 1990, stratila svoj pôvodný vzhľad, navyše od roku 1996 nebola obývaná. Tak sa stavba dostala do zlého stavu, preto bola zbúraná a na jej mieste v rokoch 2010 až 2011 bola postavená nová farská budova podľa plánov architekta Ladislava Lukačoviča. V súčasnosti tu slúži páter Robert Pavol Kopecký. Jasová bola kedysi typickou šlachtickou obcou, kde stáli dve zemepánske kúrie na Svady a Rošoš, tretia na Majari Podháj. Do dnešných dní sa kúrie v obci nezachovali. Centrum obce je esteticky zrekonštruované a dominuje mu budova obecného úradu s obnovenou spoločenskou sálou a javiskom na kultúrne podujatia. V súčasnosti je na čele obce starosta inžinier Stanislav Pohuba, ktorý bol zvolený za starostu v roku 2022. Nový rímskokatolícky kostol svätého Vavrinca v centre obce sa v roku 1937 začal stavať podľa plánov staviteľa Pavla Katóa a už v roku 1938 bol vysvetený biskupom Michalom Buzalkom. Po istých úpravách, hlavne v interiéri, sa budova v tejto podobe zachovala dodnes. V centrálnej zóne obce sa nachádza jej pýcha, dobre udržiavaný obecný park, zrekonštruovaný v rokoch 2010 až 2011. Zdobí ho fontána, altánky, lavičky, drevený most a hracie zariadenia pre deti. V strede parku sa nachádza pamätník s bustou Juraja Holčeka od sochára Tibora Siládiho z Nových Zámkov, ktorý bol slávnostne odhalený 5. augusta 2017 a obci ho daroval inžinier William Sedlár. Pred obecným parkom stojí pamätník obetiam 1. a 2. svetovej vojny, ktorý bol odhalený 3. augusta 2019, keď ho posvetil Ján Pristač. Na bojskách počas 1. svetovej vojny padlo 50 miestnych obyvateľov a v 2. svetovej vojne o život prišlo 56 Jasovčanov. Na stene budovy obecného úradu je pamätná tabuľa ukončenia 2. svetovej vojny. Osadená bola 27. marca 1970 na počesť 25. výročia tejto udalosti. V obci v minulosti pôsobil Juraj Holček, rímskokatolícky kňaz, národovec, dobrodinec a zdatný včelár, na ktorého je Jasová právom hrdá. Zástavba ľudových domov Potočnej radovej dediny sa zachovala iba čiastočne. V súčasnosti dominujú súkromné moderné domy stavané od 50. rokov 20. storočia až po súčasnosť. Sú úhľadné s udržovanými dvormi a obrábanými záhradkami. Pre potreby športového vyžitia obyvateľov je v obci prístupných viacero športovísk. Ide najmä o športový areál s budovou a futbalovým ihriskom s osvetlením, na ktorom hrajú zápasy jednotlivé družstvá ŠK Sokol Jasová. Na futbalovom ihrisku je vybudované aj malé pódium, ktoré slúži na organizovanie rôznych podujatí. V areáli základnej školy je okrem športového areálu vybudovaná plocha pre rôzne športy. V centrálnej zóne obce je k dispozícii aj workoutové ihrisko. Kvalitne zahnať hlad, osviežiť sa, prípadne nakúpiť je veľmi dôležité aj z hľadiska turistiky. V Angels Bistro Jasová varia chutné jedlá a na požiadanie zabezpečujú aj rozvoz stravy. V bowling bare je možné občerstviť sa, prípadne na úrovni sa zabaviť. V cukrárni Espresso si možno posedieť pri káve a sladkom zákusku. Deti, a nie len oni, sa iste potešia chutnej zmrzline. Nakúpiť možno v predajni Coop Jednota či v obchode Univerzál. Milovníci dobrého piva a zmrzliny môžu zavítať do krčmy u Remeňa, kde sa tradične koná súťaž vo varení gulášu. Najvzácnejšou pamiatkou obce je neskoro románska rímskokatolícka kaplnka svätého Michala Archaniela, postavená na konci 13. storočia. Zvyšky pôvodne románskeho kostolíka či kaplnky svätého Vavrinca, zničeného Tatármi, ktorý bol postavený na začiatku 12. storočia, ležia pod spomenutou kaplnkou. Písomne je doložená z roku 1210.
Dnešná kaplnka je postavená z kamenných kvádrov, ktoré sa spájali nehaseným vápnom a následne polievali vodou. Za tureckých vojen kostolík spustol, dokonca istý čas bol v rukách Kalvínov. Dodnes stojaca svätyňa je najstaršou, témer identicky zachovanou stavbou v širšom okolí obce. Komplexnú obnovu kaplnky v roku 2018 finančne zabezpečil miestny rodák a dobrodinec obce inžinier William Sedlár. Obnovenú stavbu vysvetil miestny rodák, kňaz a rektor kňazského seminára v Bratislave Ján Pristač. V okolí kaplnky sa nachádza cintorín, na ktorom bol v roku 1981 postavený dom smútku. Na potoku Paríž v severovýchodnej časti chotára obce Jasová bola v roku 1978 vybudovaná vodná nádrž na zabezpečenie závlah okolitých polí, do ktorej boli v roku 1982 nasadené ryby na intenzívny rybolov. V tom roku sa uskutočnil aj ich prvý výlov. Rybník je stále vlastníctvom štátneho rybného hospodárstva v Žiline. Obec Jasová leží v intenzívne využívanej poľnohospodárskej krajine. V štruktúre poľnohospodárskej pôdy v katastri obce výrazne prevláda orná pôda s rozlohou 486 hektárov. Vzhľadom k rozsiahlym plochám mimoriadne úrodnej ornej pôdy s vhodnými agroklimatickými podmienkami má v poľnohospodárskej výrobe najpriaznivejšie podmienky predovšetkým rastlinná výroba. V katastri obce hospodári viacero subjektov poľnohospodárskej veľkovýroby, Vinohrady Jasová SRO, Agronatur SRO a Agrokontrakt Mliečna farma akciová spoločnosť. Prevádzka strojárenského závodu Továreň obrábacích strojov TOS, národný podnik Kuržim, zamestnávala aj miestnych obyvateľov a tiež bola vynikajúcim, ale hlavne štedrým podporovateľom najrôznejších podujatí v obci. V jeho areáli v súčasnosti funguje firma Slovtos. V obci sa nachádza základná škola s materskou školou, ktorej zriaďovateľom je obec Jasová. V školskom roku 2022-2023 základnú školu navštevovalo 111 žiakov, pričom pomerne zriedkavou je skutočnosť, že obec má vlastný autobus a okolo 30 žiakov tejto školy zváža z okolitých obcí. Prevádzka základnej školy s materskou školou je rozdelená do dvoch častí. Základná škola pre 5. až 9. ročníky sídli v samostatnom areáli, ktorého súčasťou je športové ihrisko. Súčasťou budovy je telocvičňa. Materská škola a základná škola pre 1. až 4. ročník sú umiestnené v samostatnej budove s vlastným areálom. Komplex základnej školy a materskej školy zodpovedá všetkým požiadavkám modernej pedagogiky. V rámci základnej školy a materskej školy pôsobí súkromná školská jedáleň, ktorá varí chutné jedlá nielen pre školákov, ale aj na objednávku a na požiadanie ich rozváža. Za výhodnejšiu sumu sa tu varí aj pre dôchodcov. Jej prevádzkovateľom je Boris Varga. V budove starej školy je zriadená obecná knižnica a malé obecné múzeum, v ktorom sú vystavené exponáty pripomínajúce život a prácu v minulých obdobiach. V súčasnosti v budove obnoveného objektu bývalého sídla predsedníctva Jednotného roľníckeho družstva je Dom sociálnych služieb Sympaty Jasová SRO, kde svoju jeseň života v peknom, príjemnom a kultúrnom prostredí trávia starší občania obce. Sympaty Jasová SRO bola založená 25. júna 2007 a DSS bol otvorený 20. augusta 2008. Prevádzkovateľom DSS je Robert Oršulík, inak vyznávač športového potápania.
V obci dlhé roky pôsobí dobrovoľný hasičský zbor. Jeho história siaha až do roku 1912. V súčasnosti má 38 aktívnych členov, z toho je 9 žien, 14 mužov a 15 detí. Zrenovovanú požiarnu zbrojnicu pokrstil známy slovenský herec Martin Mňahončák. Od roku 1999 je predsedkyňou DHZ v Jasovej Angelika Javorková. Okrem dobrovoľného hasičského zboru v obci aktívne pôsobí poľovnícke združenie, ktorého predsedom je inžinier Ladislav Boroš. Združenie udržuje prírodu v okolí Jasovej čistú a plnú života aj ďalším generáciám. Zabezpečuje ochranu prírody, starostlivosť o zver a životné prostredie. Ďalším združením v obci je Zväz postihnutých civilizačnými chorobami. Jeho členovia sa pravidelne stretávajú, organizujú rôzne spoločenské aktivity a výlety. Jednou z voľnočasových zaujímavostí obce je jazdecký klub Agrokontrakt Jasová, ktorý je určený pre deti od 8 rokov, ale aj dospelých. Jeho cieľom je rozvíjať vzťah ku koňom a k práci s hospodárskymi zvieratami. V areáli klubu sa možno nasýtiť skutočne kvalitnými jedlami v reštaurácii Terra a dokonca aj ubytovať sa. Hodno spomenúť aj hon Pustý kostolík, ktorý sa síce nachádza v chotári obce Kolta, ale dlhodobo ho majú v úcte aj miestni obyvatelia. Predtým sa tam konali aj púte. Poľovná spoločnosť Sklený breh, ktorá pôsobí v Jasovej, zrekonštruovala kríž za poľovníckou chatou, kde sa každoročne v septembri organizuje svätá omša. Kto raz navštívi Jasovú, ten si obľúbi jej pekné a pokojné prírodné okolie, príjemných a otvorených obyvateľov, aj úhľadnú a upravenú obec, kde sa dajú stráviť príjemné chvíle oddychu. Navyše je tu možnosť športového vyžitia či využitia kvalitných gastronomických a pohostinských služieb. Taký návštevník sa sem bude vždy rád vracať a dobré meno Jasovej ďalej šíriť po svete.